Ahojte priatelia, momentálne sa teraz nachádzam v jednom krásnom českom meste. Je to mesto Zlín. Momentálne prichádzam v fakulte manažmentu a ekonomiky, kde som sa zúčastnil jednej fotografickej súťaže Czech Art Photo. Zúčastnil som sa ako vystavujúci autor, čo ma veľmi teší. V týchto krásnych priestoroch, čo vidíte tuto za mnou, včera prebehla vernisáž. Ukážem vám, ako to tu vyzerá. Takže ideme sa pozrieť hlavne tuto pri vstupe, sú ukázané štatistiky. Fotografická súťaž na téma žena. Celkový počet autorov bolo že 415, celkový počet fotografií 4264. Bolo to iba vlastne v kategóriách portrét, umelecký akt, fine art, reportáž, dokument, voľná téma. V porote sedeli Robert Vano, Sára Sautková, Adolf Zika, David Kraus a Martin Skřivánek. Nakoľko sa venujem hlavne reportážnej fotografii, takže vlastne prečítam vám koľko bolo zúčastnených fotografií v danej téme. Portrét bolo 1222, umelecký akt 688, fine art 666, reportáž, dokument 646 a voľná téma 1042 fotografií. A chcem vám povedať, že vlastne som tu bol vlastne ako vystavujúci autor v týchto krásnych priestoroch tuto za mnou. A veľmi sa teším, že som sa mohol zúčastniť takéto skvelej súťaže, síce to bol druhý ročník, na ďalší ročník sa zase plánujem zúčastniť znova. Takže idem vám ukázať moju fotografiu, s ktorou som vlastne súťažil. Je to vlastne fotka, tuto vám ukážem, je to vlastne fotka Zuzky Smatanovej z koncertu, takže som veľmi rád, že som sa zúčastnil tejto skvelej súťaže. A veľká zaujímavosť, že v porote sedela aj Sára Sautková, bývalá žena známeho českého fotografa Jana Sautka. Takže som rád, že som sa mohol aj s ňou stretnúť, chvíľku porozprávať. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem Czech Art Photo. Som v Zlíne kvôli takéto jednej veci a to je fotografia. Takže keby ste nevedeli, že kde ma na budúce hľadať, tak tuto určite budem. Máme približne okolo 5:30 večer. Som sa vybral do Zlínskeho divadla sa pozrieť na divadelné predstavenie. Dnes nevažím, takže uvidíme, aké to bude. Zažívam zaujímavé príbehy. Nezabúdajte, okamihy v príbehu musia byť. A hovorím, žite pre každý jeden moment vo svojom živote, lebo okamihy sú strašne zaujímavá vec. Nikdy neviete, kam vás osud zaveje. Keď som išiel tuto do Zlína, stretol som sa s veľa zaujímavými fotografmi. Som zistil, že niektorí sú z Uherského Hradišťa, čiže je to veľmi kúsok od Mijavy. Vychádzam z divadla v Zlíne. Bolo to úplne úžasné, klobúk dole pred všetkými hercami, bolo to úplne unikátne, takže zavítajte, nebudete nemať čo ľutovať. A hovorím, ďakujem veľmi pekne za kultúrny zážitok, divadlo Zlín, bolo to super.